Čaute mládenci. Takže do nového roku by som vám chcel popriať veľa šťastia a zdravia a hlavne veľa pokosených hektárov a bez nehody, bez poruchy. A podstata vlastne toho, čo som chcel, tak som sa troška prpal pri kombajne medzi sviatkami a rozhodol som sa vyviesť tento bordel. Samozrejme, bordel som nazbieral len vlastne od motora, z motorovej časti, kde bolo toho ojojoj, však sami vidíte plný furík bordelu. To pamätá ešte asi aj Československo, podľa všetkého, keďže podľa toho množstva toho bordelu, čo tu je, tak asi to v živote nebolo čistené okolo motora. A to som ešte nedočistil všetko, nemám ešte vyčistený komplet celý motor. Ešte na vrchu na motore ostal nejaký bordel, kde tu je to troška nachytané, zaolejované. Takže ešte mám čo okolo motora, len okolo motora čistiť, to ešte nehovorím o celom kombajne. Takže idem toho vyviezť, no. A pokračujeme pri opravách tejto nádhery, starenky už vlastne. Takže robím prakticky celú zimu na kombajne. Nie, že kombajn je zakrytý a začnem robiť až niekedy v apríli pred sezónou, robí sa celú zimu na kombajne, takže ešte ma čaká toho hodne. Takže zdar, hoši.